Veď ja nechcem od teba tak veľa. Len niekoho, kto by ma mal rád. Kto by sa na mňa raz za čas usmial. Musíš vidieť, aký som zúfalý. Aký som osamelý. Zmetený. Ja potrebujem niečo, čo by mi ukázalo, že ešte môžem veriť. To nemyslíš vážne. Hm? Čo? Ona? Je zlá? Nehodí sa k tebe. Nehodí? Veď sa na ňu pozri. Veď sa pozerám. A? Podľa mňa pekná. O čom sa s ňou chceš rozprávať? No, tak... No? O záľubách. Čo zas? Toto robíš vždy. Naznačíš niečo a potom... Sa nič nestane. Presne. A čo myslíš, prečo to tak je? Mohla by si byť aspoň na chvíľku ticho. Pozri, ja ti chcem pomôcť. Ale to, aké ženy si vyberáš, to, ako sa obliekaš a to, akou vetou chceš nadviazať rozhovor... Normálne. Naozaj, aj ja mám rovnaký telefón. A tebe to nepríde vtipné? Vieš, za akých okolností sú takéto vety vtipné? Za žiadnych. Nechcem, aby si ma stále kritizovala. Ja sa naozaj snažím. Ako chceš. Zjavne sa ti celých 30 rokov darilo aj bez mojej pomoci. Tak nech sa páči. Čo je? Toto je tak... Prestaň. Vidíš? A toto je tvoj problém. Keby si ma na chvíľu počúval. Len na malú chvíľu. Ale nie, ty vieš všetko najlepšie. Niečo ti poviem. Nebyť tých tvojich dennodenných modlitieb, tak by som tu vôbec nebola. Bože, prosím, zošli mi niekoho, kto ma bude viesť. Kto mi pomôže nájsť moje šťastie. Ale myslel som niekoho, ako je ona. Nie teba. Všetko, čo robím, len zosmiešňuješ. Mal by si sa každý deň sprchovať, nemal by si sa toľko ľutovať, možno by bolo dobre nájsť nejakú kreatívnejšiu prácu. Teraz si každý v tejto reštaurácii myslí, že si psychotik a šialenec. Pravdepodobne teraz volá svojmu šéfovi, či má zavolať políciu. Mal by si sa pomaly zdvihnúť a vypadnúť odtiaľto. Naozaj si myslíš, že by ťa to dievča spravilo šťastným? Nechaj ma tak. Polícia. To je sanitka, ty...
To nemyslíš vážne. Nevieš klopať? Som tvoja intuícia. Už by si si mohol zvyknúť, že ja som s tebou vždy. Ja som si to ale takto nepredstavoval. Len som nechcel byť sám. Ty mi lezieš na nervy. Ja som ty. Ak ti leziem na nervy ja, tak si automaticky lezieš na nervy aj ty sám. To dáva logiku. Osobne by ma bavilo sedieť tu a sledovať všetky tvoje zmysluplné činnosti, čo je deň dlhý, ale úprimne ti poviem, ak ma nezačneš aspoň na chvíľu počúvať, tak nás čaká dlhý a otravný život. Hej! Uvedomuješ si, že počujem každú tvoju myšlienku. Ako to myslíš, že by si mi mohol byť otcom a preto nemám právo sa s tebou takto rozprávať? Som tu, aby som ti pomohla. Tak prosím, nechaj si poradiť. Kde si bola doteraz, he? Keď som ťa potreboval. Teraz je to najjednoduchšie prísť mi do života a hovoriť mi, čo všetko som doteraz robil zle. Ale ja som bola stále s tebou. Len ty si ma nepočúval. Každé dôležité rozhodnutie ťa desilo. Namiesto toho, aby si vo svojom živote aj zariskoval, si stále váhal. A veľa príležitostí ti tak uniklo pomedzi prsty. Čo ak to aj teraz pokazím? Dôveruj mi. Najprv ti vrátime stratené sebavedomie. Dobre? Vyzerám čudne. Nie viac ako obyčajne. Nemám pocit, že toto som ja. Ty si taký... Jasné, že si to ty. Stále si milý, dobrý človek. Len si to na tebe nemal kto všimnúť. Je tu sama. Nevyzerá, že by na niekoho čakala. Prídeš k nej, predstavíš sa jej a opýtaš sa, či si môžeš prisadnúť. Mhm. Pozveš ju na drink. Dobre. Začnete sa rozprávať. O čom? O čomkoľvek. O hudbe, umení, práci. Aké je prvé pravidlo? Počúvať. Presne. Budeš počúvať, prikyvovať, budeš milý. Chápem. A keď niečomu nebudeš rozumieť, povieš len... Rozumiem. A vtipný začneš byť, až keď ti to naznačím. OK. Pochvali vlasy, oči, úsmev. Alebo šaty. Správne. Musíš byť nevtieravý, aby nemala pocit, že na ňu príliš tlačíš. Jasné.
Nakoniec si vypýtaš jej telefónne číslo. Keby niečo, budem stále pri tebe, hovoriť ti čo ako. Hlavne sa so mnou nezačni znova rozprávať. Tak choď. Idem. To je taký... Aspoň si sa o to pokúsil. Nie? Person sitting across the room like I do. Doesn't mean that I have to go there. What for? I'm not good at these social things anyways. You know me. I can't do this. I can't do it. Listen, trust me. Just go there and smile. You know how to smile, don't you? Yes. Go. Choi. Okay, fine. Down here, see too?